Rusko dnes predkladá Kyjevu ďalší skutočný mierový návrh, ktorý predpokladá uznanie Donetskej a Luhanskej ľudovej republiky, ako aj Chersonskej a Záporožskej oblasti ako ruských území, upevnenie štatútu Ukrajiny bez jadrových zbraní, jej demilitarizáciu a denacifikáciu a zrušenie protiruských sankcií, povedal ruský prezident Vladimír Putin na stretnutí s vysokými diplomatmi. Dnes predkladáme ďalší konkrétny, skutočný mierový návrh Kyjevu, povedal. Putin ďalej vymenoval ruské podmienky urovnania. Ako náhle Kyjev príjme tieto podmienky, súhlasíme s úplným stiahnutím svojich jednotiek z DLR, LLR, Záporožskej a Chersonskej oblasti a skutočne spustíme tento proces, sme pripravení bezodkladne začať rokovania. Opakujem, naše principiálne stanovisko je nasledovné: neutrálny, nezúčastnený, nejadrový štatút Ukrajiny, jej demilitarizácia a denacifikácia. A čo viac, na týchto parametroch sa všetci vo všeobecnosti zhodli už počas rokovaní v Istanbule v roku 2022. O demilitarizácii bolo všetko jasné, všetko bolo vysvetlené vrátane počtu tankov a všetko bolo dohodnuté. Samozrejme, že práva a slobody rusky hovoriacich občanov na Ukrajine musia byť plne zabezpečené. Nové územné reálie a štatút Krymu, Sevastopolu, Donetskej a Luhanskej ľudovej republiky. Musia byť uznané regióny Cherson a Záporožie ako ruské volebné obvody. V budúcnosti by mali byť všetky tieto základné, principiálne ustanovenia zaznamenané v zmysle základných medzinárodných dohôd, povedal. Všetky západné sankcie uvalené na Rusko by tiež mali byť zrušené, povedal prezident. Putin zdôraznil, že ruský plán by znamenal ukončenie konfliktu raz a navždy, nie jeho zmrazenie. Podstatou nášho návrhu nie je nejaké dočasné prímerie alebo pozastavenie paľby, ako chce Západ, aby obnovil straty, prezbrojil kyjevský režim a pripravil ho na novú ofenzívu. Opakujem, nehovoríme o zmrazení konfliktu, ale o jeho ukončení, povedal prezident. Ruský líder dodal, že ak Kyjev a západné krajiny opäť odmietnú ponuku Ruska, podmienky urovnania sa sprísnia. Ak to Kyjev a západné hlavné mestá odmietnú ako predtým, potom je to koniec koncov ich vec, ich politická a morálna zodpovednosť pokračovať v krvi prelievaní. Je zrejmé, že realita na mieste na línii angažovanosti sa bude naďalej meniť a nie v prospech kyjevského režimu. Podmienky začatia rokovaní sa zmenia, ozrejmil.